Takže ahojte, tuto je Pava a toto video sa volá moje mimonské veci. Mohli ste čakať, že určite natočím Violeta veci, čo som už hovorila, že mi to nešlo, lebo som mala zaseknutý mobil, tak už sa mi to druhýkrát nechcelo natáčať, no tak proste som to nenatočila už druhýkrát a povedala som si, že natočím mimonské veci, mám ich docela tak akože stredne dosť a možno pre nejaké veci si pôjdem, ale to pretože mám ich tak veľa, že tu mám iba na stole ako malinko veci. Čiže už rovno viem, čo potrebujem ísť zobrať, takže vydržte, keď si to všetko zoberiem, ok? Toto vystrihnem. No, tak môžem pokračovať. Ak ste si všimli, tak tam bol Mimoň, už tam nie, pretože som si ho išla uchmatnúť. OK, a je to vlastne, bol tam ešte k tomu taký šampón gel, len ten som si vybrala a mám ho niekde inde, čiže mám takýto, tuto je to vzadu, takto vlastne je to taký Mimoň. No a potom mám navlačky na posteľ, chcela som aj plachtu, no nepodarilo sa zohnať. Čiže dá ako takto. A to pokračuje. To je takto biele. Takto nejako. Už to vidíte. No, to sa potom zložím. Mám aj tú veľkú, ale to vám nechcem ukazovať, proste sú tam takí traja typa našikovia, sú tam Bob, Kevin a Stuart, na tom vankuši iba Bob. No, môžeme ísť ďalej. Ďalej som dostala takýto mimonský peračník a vlastne to je jedna z vecí, ktoré som dostala na Vianoce. No, vlastne je to takýto, je taký, že vidíte, taký, ja neviem, ako to mám popísať, taký zamatový, alebo ja neviem. Proste, že sa tam vidím, že to je taký zrkadlový, jednoposchodový a tak to je. Je tam takéto mimonské pero, ktoré farbí na čierno. Potom je tu takéto strúhatko. A to sa vlastne takto otvorí a máte to tak. Čiže tak. A potom tu mám takúto gumu, tá guma sa mi asi najviac páči. A ďalej tu mám takýto mimonský jejníček. Malý. A toto je moje logo. No a potom tu máte boli také dve, jednu mám tam, sú takéto dve. Sú tu napísané mená, že Tom, Jerry, Stuart, Tim, Bill, Kevin alebo ten Bill, neviem ako sa to proste číta, ale je to zložité. No a potom tu mám takéto pravicko. Moňo, ty skoro mi to padlo. Takéto. A boli aj mimonské cerusky, len oni spísali hrozne, alebo farbili hrozne na slabo, čiže som si ich vymenila za takéto normálne, ktoré píšu už super. A je to také, no proste sú to akurát všetky také veci, pretože ja neviem, ale mne sa to hrozne páčilo a tak som to dostala. Chcela som jeden, pretože na budúci rok dostanem úplne celú kompletnú tašku aj s peračníkom, takže sa budeme mať čo mať. Ja si to teraz tu dám a už môžeme pokračovať. No, čiže bude ich to málo, mám nejaké možno oblečenie. No, mám potom takéto tričko, s ktorým som natáčala dosť dlho a tak si dúfam, že sa vám to tričko páči, pretože ja ho nosím furt a ja musím nosiť tričko asi tak celý týždeň jedno. Vyzerá to dosť blbo. No, nevadí, ideme na to. Týmto zatvoríte a tu si to môžete držať, alebo môžete to mať takto, môžete si takto držať. Môžeme ísť na ďalšiu vec a to, pretože nebolo na Mimoňoch v kine, tak som mala popcorn. Toto je Kevin, toto je Stuart, toto sú všetci traja a toto je Bob. A dám, tu nie je nič. OK, ideme na ďalšiu vec.
A tou vecou je takýto mimoň, to je taká kľúčenka, ja tomu vravím, ja neviem, ale je to na kľúče. Ja si to dávam ako na kľúče, keď budem veľká, tak si to tam dám ako plištika. OK, idem na ďalšiu vec a tou vecou bude tento plišák. Si dám sem. Tento plišák mimoňa, ktorý môžete dať aj na okno, je to hrozne pekné. A neviem ani koľko stal. Potom som dostala takéto tie cukriky, čo sa do toho dávajú, tak mám takéto mimo. Ja si to nezahádzujem, pretože je to pekné. A potom mám vec takéto tú obkreslovačku. Potom mám takýto obrázok mimoňa. Takto mám ešte taký plagát, v tom som si urobila. A potom mám už čistý plagát. Mimoňa. A potom mám takéhoto mimoňa, ktoré keď som bola... Prosím, my keď chodievame do kina, tak ideme ešte potom do McDonaldu a tam mali túto hračku mňa, ktoré robí tak som si ju zobrala. Ďalšou vecou sú tieto, som mala dve tie mimonské one a v prvej bol toto, to je vlastne na cerusku a v druhom bol toto, čo je tiež na cerusku. No a potom mám tu už nie moc také dobré veci, že už tak iba po drobnosti a to sú napríklad takéto nálepky, už iba dve. Mám potom, ja si nechávam aj výsačky, lebo sú tam mimo ani takéto napríklad výsačku, takúto napríklad výsačku a potom tu sú také, že na cerusky si môžete dať. Tak. No a potom mám ešte z popcornu takéto, dačo, no. Popala. Vyzerám ako pekne. Nie, vyzerám hrozne v tom. OK, a ideme pokračovať. Čo ste si mysleli, že nebudeme pokračovať? Budeme. Tak, čiže to musím ukázať takto. Toto mi padlo. Je to takéto. To ukážem takto. Ide si, tak to ukážem, sú tam vlastne mimoni a nie je tam Kevin, Bob a Stuart a neviem ani čo tam je. No co? No a my sa s vami lúčime. No, dúfam, že sa vám toto video, krátke video páčilo. Ak áno, tak dajte like, ja budem veľmi rada. A možno bude ešte videjko Snoopy, to je taký ten pes, od čoho mám papučky a budú od toho, možno neviem, či ešte budú. A ľudí sa s vami, tuto, Fešák, má nové meno Fešák. A baba, čaute!